ľudia pri ďalšom videu a v tomto videu budeme hrať Stumble Guys. Viem, nehral som už, nenatáčal som už tak 1 mesiac, prepáčte, ale teraz budem hrať už na počítači, vám budem natáčať videa nie iba tam, ale keď budem hrať, tak na počítači, lebo tam sa mi chce. Teraz presne tu je Stumble Guys, budeme hrať ľudia. Hej, akože môžete vidieť, prišiel aj Skibidi Bones, Skibidi Offer, aj všetko prišiel teraz pred 2 dňami, ale niekedy vo Stumble Guys, takže aj ideme hrať. A keď ešte chcete takých videá, viacerých takých Stumble Guys a urobiť také dlhšie z toho Stumble Guysu, tak určite dajte like a odber, lebo musím získať 200 doberateľov, ale poďme na to. No, takže najprv ideme do shopu. Aha, nemám Lucky Wheel, to je najlepšie, že nemám Lucky Wheel. Aha, dobre, nemám Lucky Wheel, tak to je najhoršie. Na rozohratie ideme hrať Block Dash 1v1. Block Dash ideme hrať 1v1. Hej, Block Dash. Neviem, kde je Block Dash. Čakajte, lebo neviem nájsť, kde je ten blbý Block Dash. Kde je ten blbý Block Dash? Tu. No takže ideme Endless Block Dash. A ideme, že dvaja. Tak dobre, ideme traja. Block Dash. Nevadí. Teraz to bude tak. Nechcem, aby ste tak veľmi počuli toto hru, lebo radšej nie, lebo sú komentár. Aha, dobre, sú dvaja. Dobre. Akože volal sa Stumble Guysu ako na toto, boom. Už akože budem hrať na počítači, vám budem natáčať také videá. Začal, akože hral som aj na ozovom mobile, ale tam som mal veľmi dobrý akúnt, už tam som mal špeciál, skiny, všetko. Ale teraz som si kúpil nový počítaček, takže si to budem natáčať také hry, takže hej tak. Takže takto budem. Vidíte, že aj keby ste mne verili, tak tu je, že Zčko je, že také peniaze a Xko je high, takže keby ste mne verili, tak fakt som cez klávesnicu hrajem. Keby mi niekto niečo hovorí, že to určite je na pleku. Dobre, aj prvý match sme aj vyhrali. Qualified sme dali, boom. Tu je Chris, tu zase vyhral, vidíte. A napíšte toto do what the hell? Keď napíšete do Stumble Guysu, že Chris Luch, tak môžete ma kľudne invitenúť. Kľudne ma môžete invitenúť vo Stumble Guysu, kto chce so mnou hrať, tak má na to príležitosť. A dneska môže invitenúť, kto chce vo Stumble Guysi, kto hraje a chce so mnou hrať game, tak a tak vy to môžete kľudne napísať aj vy, že keď vy chcete, že ja vás mám invitúť alebo tak napíšte do komentárov, ako sa voláte a potom môžeme. Takže zatiaľ toľko skiny mám, nehrajem veľmi teraz som začala počítači, takže mám takéto skiny zatiaľ mám. Tieto tu všetky skiny zatiaľ mám. Počkajte, dám vám svetlo radšej, aby ste lepšie mohli vidieť. Takto. A môžeme ísť. Ale tento skin streamer Sofia sa mi páči, takže ideme na to. Teraz normálne ideme, ako by niekto vedel, tak potom tu je fakt, kde je Skibidi? Tu je kameraman, vidíte kameraman, tu je kameraman. Tu je kameraman a za 5 € plus 400 gemov a tu je Skibidi Golden Balls a z toho nejaký Skibidi, neviem, taká blbosť a tu je druhá, ale poďme už hrať. Teraz ideme 32, ja viete,
toto ako keby Battle Royale. Aj tu mám klávesicu, keby niekto neveril, takže hrajem. Aj tu mám myšku bezdrôtovú. Mám aj bezdrôtovú klávesicu. Takže dobre, takže teraz už fakt musíte overiť, že hrajem cez počítač. To aj vidno ináč. Takže keby niekto tu napísal, že to určite nehraj cez počítač, tak neviem, čo mi bolo, ale vyberú už nejakú mapu. Dobre. Spin around. Spin around. To bude ťažké. Musím sa dostať do 1.12. Neviem, dačo zmením tu na. To môžete počuť na mojej klávesici, že som na klávesici. Opa! Dobre, to je aj pomohlo radšej. Bum. Ideme na to. Dobre, ideme. Puf! Pufanna. Dobre. Aj. Nechcem vypadnúť. Hop. Nie. Ale stále v poslednej sekunde. Bum. Ne, to nemyslíš vážne. Bum. Dobre. Bum. A bum, dal som qualified, boom baby. Takže som vo prvých 12, môžete. Tu som, kde som ja? Tu som ja, tu aj zakúškujem, tu som ja, Krysluk a idem do druhého randu. No, takže môžeme ísť aj do druhého randu. No poďme na to. Fakt, keď niekto chce... Block Dash! To milujem Block Dash. Aj teraz sme hrali, ale to bol Endless Block Dash a to je klasický Block Dash. To je to isté, len Endless je trošku iný. Takže, bum. Zatiaľ sa to nepozerám, ale som... Opa! Niekto už má tu aj ability, to bol boss. Bum. A tu je náš vidno, že spaceom idem. Opa! Že spaceom toto skáčem, takže teraz fakt som cez klávesicu. Ja som dal bug. Dal bug. Bum. Počkaj, skúsim. Nevyšlo to teraz. Bum. Nie. Bum, rýchlo to prejdi. A ešte raz. Nie, kde skáčem? Tam musí prejsť. Fú, dobre. Dobre, zatiaľ, dobre. Opa. Nie, a teraz som vypadol, to nemyslíte vážne. Lenimate, tak dáme leave. Nebudeme pozerať tú blbosť. Takže, dobre vidno, dobre, si Istanbul Pes. Nič iné, nezájem. Ideme do Customize a ideme so Firemanom. Dajú už Firemana, Torča. A ináč, to je tento skin by som veľmi chcel. Počkajte, ukážem vám, ktorý skin by som chcel. Aj toto by som veľmi chcel, počkajte. Toto. Cowboy Bucks, aj toto by som ináč chcel. Nie toto, ale toto. Odyssey Dark Peel. Aj Negaton Slash Gloves. Tu je Negaton Slash Gloves, aby som veľmi chcel. A ešte špeciál. Kde je špeciál? No, hopa, kde je úplne. Počkaj, aj toto by som chcel, to je Free Spirita. Free Spirit. Aj toto je dobrý, Kapitán Goldheart. Ale aj toto by som veľmi chcel. Kde? Tu je. Anti-Dash. Aj toto je veľmi dobrý skin. Ale poďme na to. Už koľko ide video? 6 minút, to je ešte dobré. To ešte stihneme pár gameov. Nie ľudia. Ešte stihneme pár gaming. Takže poďme na to, na druhý game. Počkaj, 6. Ja nevidí. Negaton Slash Gloves. No takže, bum, už dávaj to. No, konečne. Dobre. Ja som náhodou nestlačil ešte dopredu. Bum, baby.
Jo, Cannon Claim to je, ani som nevidela, aká to je mapa, ale vidím, že je to Cannon Claim, lebo už poznám mapy. Bum, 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 to je môj trik. Aj, teraz bude vyššia trik. Aj, a trafí ma tá guľa. Nie. Bum, aj, to si nevyššia trik. Ale... No pi... Ale choď už tá guľa. Skurvená guľa. Choď už preč tá guľa. Guľa! To nemyslíte vážne. Zase som vypadol. To jak? Ale lív, jak sa tu pozeráte. Kamo, od čo mal, jaký je mod? Nám, že SC a lívnem sa. Reclaim, dobre, skôr sa ešte dostal, dobre, mám jeden mission. Dobre, mám dve missiony, dobre. A ešte už 0 mission, ale počkaj. Mám tejto ability v blbosti. Už ide 11 minút video. What the hell? Presúžem, toto si claimiem. No, Stable Pass tu je, vidíte, ešte ukážem vám 0 friendzov mám tu, takže tu no, keď to je dobré, tak to je nič, ale to sú moji friendsi, to iba tak, ktorý ma chce za friendov, no akože tu keď pôjdete tu a napíšete, že search, napíšete, že please Zulu 1, 2, 3, 4 dáte, že search, ale nevypísalo, že to som ja, ale vy keď napíšete, tak vyjdem tam, nechám toto Fireman Torcha, aby ste vedeli, takže s týmto skinom budem, keď ma napíšete. No a ľudia, do tohto videa sa toľko zmestilo, ale fakt, toľko sa zmestilo ľudia do dnešného videa. Ešte keď chcete takto, aby som hral Stumble Guys a tak neviem, tak viackrát alebo tak ľudia napíšte to dole do komentáru. A no, toľko sa zmestilo do toho videa, ale fakt, niekedy budem aj zomiť také, že môžete mi zrobiť do Stumble Guys, sú také, neviem, také mapy a tak, a ja to odehrám, čo ste dali. No takže dajte like a odber, aby som mohol získať 500 či 200 odberateľov a čaute.